Spisovateľka z Turca, ktorej knihy poznáme pod pseudonymom Elena Krasnohorská, predstavila v priestoroch Turčanskej knižnice svoju ďalšiu knihu pod názvom Na lavičke za potokom. Ide o tretie pokračovanie zo série kníh o skupinke mladých ľudí. Tak je to román, ktorý zobrazuje dvoch priateľov, Antona a Evu. A keďže moje knižky zobrazujú vždy partiu priateľov a každá knižka je venovaná jednému z tej partie, tak vlastne táto práve zobrazuje Antona a jeho príbeh s Eukou, ktorí vlastne oni boli priatelia v minulosti. Nejako sa to pokazilo a v súčasnosti sa to vlastne nejako snažia dať dokopy. Každý spisovateľ naozaj čerpá aj zo svojho uh, života, čiže v každej knižke sa nájde niečo aj z môjho života, ale príbehy sú vymyslené. Paradoxne táto knižka, sa, teda tá časť minulosti, sa odohráva v Bratislave, um, ako vysokoškolskí študenti sú tam zobrazení a teda veľmi som čerpala z tohoto, um, z tejto časti môjho, môjho života. Priťahuje ju návrat k tradičným hodnotám a jednoduchému životu, ľudové piesne, folklór či dodržiavanie zvykov. Ako sama autorka prezradila, k písaniu proziu motivuje sám život. Potom niekto potiahol tierchovskú a ja smutný zarmútený a v pár sme sa pomaly pohupovali sem a tam a tancovali i za zvuku ďalších ako darmo má mamička či pod úbočou. Dýchali sme svieži vzduch, hľadeli na hviezdy i na iskry, ktoré odskakovali z dohorievajúcej vatry počúvali zbor s tvrčkou a praskajúce drevo. A boli sme spolu. Zaspávali sme s úsmevmi na perách a ďakovnou modlitbou v srdci. Mihálnice mi zlepili ešte posledné slzy šťastia. V prvej knižke to bolo iba tak ľudovo, som sa tak iba rozbiehala. V druhej naozaj bolo na pôde za krosnami, kde bolo aj to tkanie, boli tam rôzne ľudové zvyky, od Ondria do Vianoc a tak aj piesne ľudové. V tejto knižke, keďže Antón je z východu, takže sú tam aj z východu piesne, sú tam samozrejme aj piesne slovenské ako také a zameriava sa to, je tam napríklad stávanie mája, je tam pálenie Svetojanskej vatry, čiže opäť nejaké zvyky, ale je to zásadené do súčasnosti, čiže uh, je to moderný človek, je to mladý človek, uh, ktorý má bežne mobil a samozrejme takéto technológie, ale vracia sa k uh, zvykom a tradíciám, uh, ktoré sú teda ridoslovenské. Táho za cestou, táho za cestou, do nevestov, do tá stará te a tá stará tete, tete, kde mi tu trepete, kde mi tu trepete. Ja sama som takým veľkým zanietencom a obľúbujem teda aj spev ľudových piesní. Viedla som folklórny súbor v slovenskom právne, Sokolík kde som sa venovala deťom a teda má to tak vlastne každý deň je to so mnou tak, také spútané v mojom každodennom živote, čiže ja si aj bežne takto spievam, chodím na bylinky. A keďže autorka je mladá kreatívna žena s množstvom snov, ktorá svojou prostorekosťou spája necenzurovanú skutočnosť a zasnívanosť v láske, o obsah ďalších kníh sa nemusí bať. Ja už teraz napríklad finišujem piatu knihu, už mám v hlave tak šiestu knihu, čiže akože pokračuje to, ale vydanie knižky nie je také jednoduché, takže je to spomalené vlastne týmto celým editovaním a všetkými vecami, ktoré treba spraviť pre tú knižku, aby bola von, čiže to písanie samotné nestačí.